Dobrý deň, volám sa Lukáš Kiška a pracujem na oddelení SDITS ako developer. V tejto prezentácii sa s vami podelím o to, ako pristupovať k dátam novej D2000 z jazyka Python. Mohli by ste sa pýtať, prečo práve tento jazyk? Tak takým hlavným dôvodom je dostupnosť dobrých nástrojov pre dátovú analýzu v tomto jazyku, ako napríklad Pandas pre čistenie vstupných dát a ich vizualizáciu, NumPy pre ich efektívnu transformáciu a TensorFlow pre strojové učenie. V D2000 môžeme pristupovať buď k archívom alebo EDA vektorom. Pre EDA archívy máme jednoduché Python rozhranie, ktoré dovoľuje čítať archívy v zadanom časovom rozmedzi, a pre EDA vektory máme pokročilé Python rozhranie, ktoré dovoľuje pracovať so session a cache a okrem toho aj asynchronne vykonávať read a insert operácie nad vektormi. Python klienti môžu pristupovať k D2000 archívu a EDA serveru pomocou tzv. Brán. Tieto brány sú samostatné Java aplikácie, ktoré môžu bežať buď na rovnakom stroji ako D2000 alebo aj na samostatnom stroji. Tieto brány môžeme spustiť pomocou Javy. Môžeme použiť napríklad otvorenú implementáciu Javy vo verzii 11 a spustíme ju tak, že príkazu Java zadáme ako jar parameter danú bránu a konfiguračný súbor k nej. Tento konfiguračný súbor napríklad pre bránu YAPI, ktorá slúži na prístup k archívom, obsahuje IP adresu D2000 servera a port, na ktorom beží D2 konektor. Okrem toho obsahuje aj port samotnej brány a IP adresu systému, ktorú má použiť. Ak uvedieme samé nuly, tak to znamená, že má použiť všetky IP adresy daného systému. Keďže už viete, ako spustiť tieto brány, tak si ukážeme na niekoľkých príkladoch, ako ich používať z jazyka Python. Vo všetkých príkladoch používame rovnakú konfiguráciu, a to takú, že máme D2000 server s archívom a EDA serverom, ktorý beží na stroji s touto IP adresou a okrem toho máme na rovnakom stroji aj brány na týchto portoch. Na strane Python klienta máme nainštalované štandardné Python knižnice NumPy a Py4j a okrem toho tam máme aj naše Python knižnice YAPI a JEDA. Na tomto príklade si ukážeme, ako čítať D2000 archívy. Ako prvé si importujeme nášho klienta z knižnice YAPI a okrem toho si definujeme aj pomocnú funkciu na konverziu dátumu z textového formátu na časovú pečiatku. Vytvoríme si inštanciu klienta, ktorému poskytneme prihlasovacie meno a heslo do D2000 a IP adresu a port danej brány. Pomocou metódy load_archive načítame dáta daného archívu tak, že zadáme názov archívu a časovú pečiatku začiatku a konca intervalu, z ktorého chceme dostať naše dáta. Keď sa pozrieme na túto premenu, tak zistíme, že je to štandardný Python slovník, ktorý obsahuje kľúče, časové pečiatky a hodnoty. Na oboch kľúčoch obsahuje NumPy polia. V prípade časových pečiatok sú to celé čísla a v prípade hodnot sú to desatinné čísla. Napriek tomu, že tieto dáta sú správne, nie je veľmi zaujímavé pozerať sa na takéto surové dáta. Preto si ich môžeme vizualizovať napríklad pomocou ďalšej štandardnej knižnice v jazyku Python Pandas, ktorá z jednom z jej konštruktorov pre dátové rámce očakáva práve Python slovník. Na tomto grafe môžete vidieť priebeh hodnoty nášho testovacieho archívu. Na ďalšom príklade si ukážeme, ako čítať EDA vektory. Rovnako ako v predchádzajúcom príklade si importujeme klienta, v tomto prípade však JEDA klienta a okrem toho si importujeme aj vymenované typy pre typ cache a pre príznak hodnoty. Vytvoríme si inštanciu klienta, pomocou ktorého si vytvoríme session a novú cache. V tomto prípade si vytvoríme read cache, keďže ideme čítať dáta a definujeme si zoznam vektorov. Okrem toho si definujeme aj časové pečiatky začiatku a konca intervalu, z ktorého chceme načítať naše vektory. Po zavolaní metódy readValuesFromVector nedostaneme priamo naše dáta, ale objekt, ktorý implementuje Future Interface. Volanie tejto metódy nezablokuje vykonávanie a vráti nám Future Interface okamžite. Tieto features si uložíme do zoznamu Data Futures a načítavanie všetkých vektorov bude prebiehať na pozadí. Zatiaľ, čo sa naše vektory načítavajú, tak môžeme vykonávať nejakú operáciu. Tu je to simulované týmto výpisom. Keď už ale naše dáta naozaj potrebujeme, tak môžeme zavolať metódu get danej feature
ktorá zablokuje vykonávanie, až dokiaľ nie sú dáta dostupné a vráti ich ako návratovú hodnotu. Keď sa pozrieme na dáta prvého vektora, tak zistíme, že je to znova Python slovník, ktorý okrem kľúčov hodnoty a časové pečiatky obsahuje aj kľúč príznakov. Tieto príznaky môžu znamenať napríklad validitu hodnoty alebo jej nedostupnosť. Keďže rovnako ako dáta a časové pečiatky, aj príznaky sú uložené v NumPy poli, tak môžeme na nich používať vektorizované operácie. V tomto príklade si vytvoríme masku iba validných hodnot, tak, že príznaky jednoducho porovnáme s validnou hodnotou. Túto masku môžeme ďalej aplikovať na dáta a časové pečiatky, čím získame iba validné dáta. Všetky tieto operácie sú veľmi rýchle aj pre veľmi veľké polia, keďže sú vektorizované a využívajú vektorizované inštrukcie procesora. Keď skončíme s našim čítaním, tak môžeme po sebe poupratovať zatvorením cache a session a odpojením sa od gatewaya. Na ďalšom príklade si ukážeme, ako zapisovať dáta do vektorov. Rovnako si importujeme všetko, čo potrebujeme. Vytvoríme si klienta, session a cache, v tomto prípade však write-through cache, keďže ideme zapisovať. A definujeme si naše vstupné dáta ako zoznam trojíc, hodnota, časová pečiatka a príznak hodnoty. Metóda InsertValues2Vector však očakáva hodnoty, časové pečiatky a príznaky v samostatných poliach, preto si ich musíme najprv extrahovať z našich dát pomocou funkcie zip. Po zavolaní tejto metódy znova zápis prebieha na pozadí a metóda vráti implementáciu feature interfejsu, teda future nášho insert requestu. Zavolaním metódy get na danej feature môžeme počkať na úspešné vykonanie vkladania. Táto metóda zablokuje vykonávanie až dokiaľ insert neprebehol a v prípade, že insert prebehol v poriadku, nemá žiadnu návratovú hodnotu. Ak by sme však mali nejakú chybu pri vkladaní, ako napríklad snažili by sme sa zapísať dáta do vektora, ktorý neexistuje, tak znova zavolanie metódy insert by prebehlo okamžite, vrátila by nám future a po aplikovaní metódy get na touto future by sme dostali štandardnú Python výnimku, ktorá obsahuje chybový kód, teda že vektor neexistuje a aj vektor, ktorý to spôsobil. Tieto Python výnimky dostávame vďaka tomu, že na strane brány odchytávame Java výnimky, z ktorých extrahujeme chybové kódy a tieto kódy si preposielame na stranu klienta, kde ich znova balíme do Python výnimiek. Vďaka tomu, že sú to štandardné Python výnimky, ich môžeme aj štandardným spôsobom ošetriť, teda pomocou try except finally. Stačí, ak si z našej knižnice importujeme výnimku, ktorú chceme ošetriť a v bloku except uvedieme, čo sa má vykonať v prípade nastatia. Tu je ale dôležité, aby sme naše upratovanie umiestnili do bloku finally, aby sa vykonalo vždy. Ak by sme chceli zachytiť aj všeobecnejšie chyby, ako napríklad chyby, ktoré nenastávajú len pri inserte, ale aj pri reade, tak môžeme použiť výnimku vector error. A ak by sme chceli zachytiť úplne všetky chyby, ktoré môžu nastať na strane edit, tak môžeme použiť jeda error. Ďakujem za pozornosť. V prípade akýchkoľvek otázok nás môžete kontaktovať mailom alebo prostredníctvom formulára na našom webe. Taktiež nás môžete sledovať na sociálnych sieťach, odkazy sú pod videom.